Dobrý deň, dámy a pánovia, vítam vás od nového videa, čauky, čau, a dneska si idem zahrať Among Us. Samozrejme, musím hrať nejakú hru. Wow. Urobili tu toto, nový update však. Dáme si toto napríklad, join game. A už som tu. Ty kokos, z tohto sa radšej idem vypojiť. Dobre, už som v ďalšej a táto je tiež celkom dobrá, takže no, není. A ide dobre, tak radšej takto budeme. Ideme. Dobre, to bude impostor. Haló? Tak ľudia, asi nič. Dobre ľudia, už som v ďalšej hre. Ja som Cyan. Tu nejaký nafarbanie, červenú mi zobrali. Poďte už ľudia. 4, 3, 2, 1, 0. Yes, ideme. Dobre, impostor. Yes! Ľudia, som impostor. Fantom. Môžem byť neviditeľný. Vanish. Dobre. Vieš čo, tam tunak. Takto to sabotujem. Dobre ľudia, už som znovu späť. Dobre, bože... Oj, kto to bude? Typek. Nečudujte sa, kto zdomrel. Ukáž. Kde? Musím si ľudia dávať pozor. Vieš čo, vyberiem hocakého napríklad šupku od banánu. Dobre, a teraz iba počkáme, ľudia. Dobre, ľudia, vyhodili tohto. Chudák. Dobre, musím to vyhrať, ľudia, takže idem znovu. Dobre ľudia, prepáčte, že to nevravím, ale zabil som takoho a som utiekol. Prosím, nech nevolia mňa. Kto? Ja som impostor? Nie! Sanifuk som ja. Viete, kto to bol? Aha, tak tento tupý, tak tento tunak. Idem ho voliť, že ha. Per srandu králikov ho budem voliť. Že ha, ale 100% umrem. Prosím. Nie, ja som mŕtvý. Ľudia som mŕtvi. Ne. Ja som bol impostor. Musím sabotovať všetkých. Tak. Fuj. Impostor. Dobre ľudia, toto bolo všetko z Among Us. Lúčim sa s vami a dávajte lajky, odbery a kto napíše do komentárov Among Us dá mu srdce. Tak čus.